Nechcel som... Dianka, veď ma to nechaj vysvetliť. Ale... Mal som na mysli, že... Nie, že by som... Ale no. Ale no tak. No, ale no tak. Diana. Diana. Možno by bolo dobré nechať Tomáša povedať, čo má na srdci. Dobre. Čo sa tu snažím povedať? Vidíte, všetko sa snaží obkecať. Ale otvorené ženské srdce, láskavosť ducha a neha, ktoré vyvierajú znútra, ho vôbec nezaujímajú. Absolútne ma nechce vypočuť.